Čoko nahrávaš, hej ty tu. Copyright máš? Ty to vypni ho, ale ti vypne tú kameru. Ja nikoho nenahrávam, co ty myslíš? Nie, to máš hviezdička, krásny, hviezdička, ľavá zatvorka, hranata, recording, ľavá zatvorka, hranata, nahrávaš. Len podľa tých hviezdičiek som zistil, že nahrávaš. Tie sa mi tam jediné nezdali. Co to má za derby? Čiže už teraz bude cicho celý čas, nič nenahrajeme. Čo si ty chcel nahrávať? Tak to je pre tieto reči, hej ne? Keď tam pôjdeš na maturicu, si vyťahneš otázku, budeš tam sedieť s 20 minútnym papierom a budeš si kresliť taktiku na zadu. No, jak poďme dlho. Jak ty znáš, že tak to bude? No? Ty už to víš? Keď ťa budú vodu volať, sa hodíš spleše, smoky a utočíš.